Ale jaka chodzi w rezakcie pomału? Tutaj, to. No. Čo, Paľo furt púšťaš taká dlhá? Nie, toto je priebána, nie toto. Chyba jak jednu stranu. A sa otočíš 5 razy, ty. Tak jak sa volá? Ja mám všetky v televízii. Rabina! A to je určite Halloween, bo sa mi nezdá. To však to ty si hovoril, že hej. Čo, pána, teda som mi hovoril, že... Hovoril. Ja. No. To ja neviem, akú hľadaš. To je však toto, taká. Keeper of the sun. Nie. To je na není. A ty na táto, čo som mal povedať, čo ja by som to robil. Zneškodnený. Ale ja idem znova. Tak mi pachnie. Ja moja hlava. Ty padni. Nie. Do tretice všetko dobre. Ale on zautočí. Nazarek. Daj. Prikryjú mu. Daj. Aj. Daj. Skús to. Ty prijebaný na. Aj.